Dobrý deň, ľudia. Vítajte na ďalšom videu na kanále Kúze. A to bude posledné video dneska. Štávno. Som povedal to číslo Nidabees 2, ale bohužiaľ neviem to rušiť. Namiesto toho si dáme House of Creepy nosku. A vetrujem hrať 5-ku. Áno, my to preskakovajme, to je jedno. A vytvoril to z kaši. Áno, to je pravda. Vytvoril to z kaši. Štávno, to má to mapu. Nie teraz. Všetko načo, teda čo najkratšie sú snahy spraviť. Až tak, no, v tej mape a nič nej. Sme nejaké spálny. Prepašte za, a za celky v pozadí, to vždycky hovorím v každom videu teraz. Stále moji rodiče teraz mi líčia izbu. Čiže nejsme v mojej izbe tento teraz, bohužiaľ. Nejsme v mojej izbe, to nevadí už tak. Tak, no. A ideme to čo najrychlejšie hrať. Taká stolička. Doprvá stolička. Bum. Dobre. Máme tu nejaký spis. Aha, že by sme sa prebudili v House of Creep, či čo? To je aký veľký tento kohlík. Dobre, to je lanterna. Tak sa nemýlim. A čo je tuto? Olej. Okay. Olej a veľká dubosť. Bum. A budú jumpscary, by the way. Takže keď sa zlaknem, tak sa zlaknem. Štáno. Máme tam House of Creep. A mám lanternu, ale nemám tam žiadny olej. A už mám, dobre. Letárno. Čo je tuto? Piano nejaké? Piano. A tu je Sanity Potion, to je dobré. To v originálnej hre nebolo Sanity Potion. Tinderboxy, na čo mi bol Tinderboxy, neviem. A ideme do dverí. Oh, pekné dvere sú tu. Ježišmarie. A stoličky sa tu odjebali, čo už. Dobre, dáme F-ko, dáme si lanternu. Začneme si a ideme sa pokončiť túto. Oh, to nejaký vyletel, ok. Naše nezlako, skoro vôbec práve, že. Machine roomky, ok. Zasneme našu lanternu. A ideme sa pokončiť v tých dverách. Ale to nie je nič. Chci to tiež nič není, tak ideme sem. Oh, pekné toto. Tak pokud to bude, skončiť. OK. Nejaký nás vyletel nejaký Afričan či čo, a to je nejaké lepka či čo, nejaká veľká je. Tady máme stolička, čo tu robí, nejaká, nejaká party, dôležču. Otvoríme túto rohlicu, bum, machine roomky. Nemyslel machine roomky, keď toto není žiadny machine room, keď to sem bol. Nejaký bullshit. No nič no. Je ahoj! Dobre, ak umrel som, zaujímavá ten veľký idiot. Neukázal som, ten kľúč nedokázal. Mám to aj Freeway, by the way, z Lidla, kúpenú. Dobre, aj. A ideme sa, ja, to. A vrločte ten komentár, nie ešte taký vtipný. A to nemôžem, proste. Nie ešte takom moc komentár, nie také vtipné, čo komentovať, proste. Čo je toto? No, neviem, to nič. Také sklo či čo. Krv je tu. Taký masaker tu bol. Hej, no a tu mi dal ten kľúč. Pokiaľ, a nej bugnutý, dobre, sa bál, že bugnutý ten kľúč. Machine roomky. Ja spávam sa barel. Worst jumpscare ever. Najhorší jumpscare. Ale sem. A to je to bugnuté, no. Myslím, že to bugnuté, až House of Creep 3 sa nemohol dohrať vôbec. Co to má bugnuté, nemusím to dohrať, bohužiaľ, čo už. Dobre, machine roomky dám. A tak no, ideme. Oh shit, stoličko. Jak je taký breakdance, stoličko. Oh shit, barely. OK. Ah, olejnička, dobre, to chcem. Dudup, dudup, čekú to. Neviem, ale ďalšie olejničky. A ďakujem sa kaši za to olejničky. To je štávno. A čo je toto? Hovorí to quite easy. A práčne bolo dosť ľahká. OK. Dám sa tu tomu. Stoličku. Také nejaké bedne sú tu či čo. Bedne je. A tu je Štefánik.
Šifajka nechá na pokoj. Eky arabského souža boja. A kde kluč? Tu je. Dobre. OK. A já to mám celkom pozdno, já jsem to hrál nějakých 10 krát už v mém životě. Je tam, oh shit. Dobre. Hledá toho vadina. Bum. O, to je veľa hlavných. Jumpscare. No, jsou tu, OK. Jej, to je krásné. To je nějaký oný sploštěný grunt za retardovaně. O, grunt. Tak, no. A že vončil prostě dvera, nič, OK. Proč je to dvera, nič tu je, očivně. Oh shit, moc rychle se otvárají. Dvere, nič. To nějaké knižné tornádo, či čo. Crowbar. Nějakou knihu. Biblia, fakt. Tak, to máš Bibliu. The Bible. Who wrote the Bible? Ne, I prefer the Bible. Dobre, ideme sem. Dobre. Poď ty kum. To je retardované. Ježišmarja, všetko to tu. Vieta, poletuje, všetko sa tu jebe. O, kamene v tejto onej, to je retardované. Na čo skaši tam dal ten kamen, nechápem. Uta je jeho. Hollow Needle. Dobre, tam ten Hollow Needle, aj keď tu jeho. Môžeme to pojiť sem. Dobre, ten kľúč. Nejaká divná hudba tam. Zombík sa spavnul, tuším. Hej. Jdem na ty dveri. Tak by mala už ta mapa. Nevím kedy, ale. Je to som. Oh shit. Je to tu. Zajímavé. Dobre. Tak no. To je nějaký... Judas Cradle, čo to má byť. Ježišmarie. Read some notes, jaj, aha. Teraz nám dá možnosť, že môžeme nejaké noty. Musíme. A nejaký z nich. Zaujíš, není, aha. Okay. Už to není. Zase ďalší ojeb, nevadí. To by mohlo byť ono. Hej, je to tu. Dobre, to by malo byť takú koniec. To tuším. Ten by mal ísť ten mašín, či? Áno. A to by asi posledná časť to bude už. Mapy. To čo bolo, jak tam letel. Orgie tu boli nejaké, krvavé orgie. Tu sa ospár, to bola taká epizóda. Krvavé orgie. Čo je toto tu? Áno, toto je divné. Čo tu robia muchotrávky? No zaujímavé. Nechápem. Prečo? Dobre, dobre, ešte to nič, to nič. I am disappointed! Dobre, disappointed, čo už. No to nemôžem. Dobre, tak toto je žirafa nejaká, či čo. To ja nechápem, ako to spravil. Ináč ten Skaši, čo to vytváral. Skaši VA. Keď Skaši tu je mama. VA. Čo je túto? Neviem, čo tu je, čo tu proste je. Další oný kľúč, prosím. Ďakujem. Zarajem už teda pretoženku. Čo teraz kde je? Taký zombík spawnul, či čo? Nechápem. Jeden zombík. Neviem, co to je spawnul asi. Dobre, jedaj. Veľmi svetlé, nechápem, až prečo ten Skaši robil tieto časti posledné, tak strašne svetlé, nechápem. Dobre. Bum, OK. Zatvorím sa sebe. Tam a tu je... Si doma. OK. A všetko, spravil som tú mapu. Ale to bolo všetko z tohto videa, teda. A... Čus!